Slovenskú ženskú futsalovú reprezentáciu čaká prvá previerka v roku 2023. Februárový dvojzápas s Ukrajinou bude hostiť Mestská športová hala Mier v Bardejove. Bardejov bude hostiť slovenskú reprezentáciu a Ukrajinu, ktorá sa uskutoční prvýkrát v histórii Bardejova. Sme dostali takú ponuku, tak sme to využili. Reprezentačný zraz dievčat je plánovaný na nedeľu 19. februára. Slovenský tím by mal byť kompletný v pondelok, deň pred plánovanými stretnutiami. 21.2. o 19.00 bude prvý zápas a 22.2. o 16.30 bude druhý zápas. Hlavný tréner Roman Sedlárik nominoval na dvojzápas s Ukrajinou 15 hráčok. Do brány je nominovaná aj 17-ročná Sofia Dubkalová, rodáčka z Prešova s futbalovou základňou v Bardejove. Cítim sa strašne dobre, lebo ukážeme im, že vieme hrať futbal na domácej pôde. A teším sa, že sa budú na mňa, že sa prídu pozrieť na mňa kamaráti, rodina a čakám, že bude veľmi veľa ľudí. Nominačná miestenka prekvapila aj brankársku dvojku Dubkalovú. Mi napísala trenérka, že mám si pozerať nominačku a že možno tam budem, lebo sa o mňa tréner zaujímal. A prišla nominačka, bola to moje meno a bola som veľmi prekvapená a veľmi šťastná, že som tam. Teším sa na vás.